Ako prebieha predaj cez realitnú kanceláriu? Tak to záleží veľmi od realitnej kancelárie. U nás máme presne stanovenú stratégiu predaja a marketing. Základom je vždy prvé stretnutie s klientom, zistiť, čo je nejaké jeho dôvody toho predaja, nejaké očakávania, celkovo si definovať, že aký je náš spoločný cieľ. Následne vždy pripravujeme analýzu trhu, odhad nehnuteľnosti a navrhneme riešenie, stratégiu a marketing predaja. A takto to nerobí každá realitka? Určite nie. A ako sa odlišujete vy? Ako som ti už spomínal, je to hlavne stratégia, ale čo je dôležité je, že investujeme vlastné peniaze do každej nehnuteľnosti, do každého predaja, každého prenájmu. To znamená, že ani neuvažujeme nad inou možnosťou, ako je uspieť. Čiže ak by som ti mal odpovedať, čím sa odlišujeme, tak je to práve tá angažovanosť našimi vlastnými peniazmi do predaja a prenajmu každej nehnuteľnosti.